Takže krásny dobrý večer, ľudia. Dobre, dám si to troška za chvíľu tišie. Čakáme si na ľudí, nech sa popripájajú a poprípadne aj odpájajú. Takže zdravím ľudí, dobre vôle, zdravého rozumu. Veľmi veľa ľudí, myslím, čo sa týka politiky a ohľadne referendum. Sami ste videli, o čom to bolo. Jednoducho si išli dokazovať politické strany, akého pipika majú, aby ste pochopili. Percentuálne, aké majú silný dosah na voľby. Keby vyšla zase nejaká, ja neviem, nová zväz, že sú predčasné voľby a politické strany by si podľa toho určovali, koľko majú percenta, ako sa môžu dostať do parlamentu. To je prvá vec. Druhá vec, nikdy v živote, ako som hovoril, s rasistami, náckami, Rómovia nepôjdu. A to sa týka takisto vlasteneckej alebo vlastneckých strán. Hej. Lebo v podstate to boli všetko vlastnecké strany, ktorí boli za tým referendum. Ale čo je najsmiešnejšie, že Rudolf Huliak, predseda Strany národnej koalície, ktorý ma verejne pošpinil, hej, a aj s tou redaktorku zo TV Slovan, Šimčevičková, alebo Šimočková, alebo jak jej meno je, referendum a rovno si to čítala. Dobre. Dneska vám ukážem jeden status. Hej. Je to status Rudolfa Rudovan Huliak. Je to takisto menovec, neviem, či je tomu synovec, alebo on to je, alebo jeho brat je jedno. Hej. Pozrite. Toto sú títo vaše národnostné strany. Hej. Toto je tá národná koalícia. Pozrite. Rudovan Huliak. Hej. Pozrite, to je... Tiež je to tam národná hrdosť. Pozrite, dal tam fotku, si zoberte Poláka. Hej. Dal tam fotku Poláka a koment z ňou si môžete prečítať tu. Hej. Jedno, nech si teraz o mne myslia, kto čo chcete, ale medzi našimi romskými spolupčanmi sa nájdú aj slušní ľudia. Hej. Je to jedna špina, jedna sketa, jeden patkan, tak jak jeho, jak sa povie... jeho predseda strany, tak jak som tam napísal, tam je môj koň. Veď tvoj predseda strany, Rudolf Huliak, chcel ísť na protest do Michalovec, pridá sa ku Kotlebovi. Cigánske hlasy nedostanete. Môj koment tam je, to je prvá vec. Keď si kliknete na tohto človeka, je to ľahké, hej. Kliknete si, prejdete k nemu, tam sa môžete preklikať čo kde chcete, hej. A dojde vám, prejdete iné stránky, všetko vám dojde. Hej, len musíte klikať. Klikať a viacej veriť sami sebe. A nedať sa oklamať. Tak, jak som povedal, keď sa raz nebudú mať dobre Rómovia, tak sa nebudú mať dobre ani majorita. Týchto vlajek sa boja. Hej, židovskej, rómskej, anglickej. Hlavne Rómov prišli na to teraz, si zapamätajte, že sú veľmi dôležité rómske hlasy. Hej. Aj to referendum bolo o ničom. Takže poprosím ľudia, ktorí ma tu sledujete, ja viem, že to nebudete ani komentovať, ani zdieľať, lebo neviem prečo, asi máte to v hlave troška nejakú miešanicu zrobenú vajíčka. A takisto veľa ľudia mi píšu, že kritizujem ľudí, lebo si to dovolím kritizovať, lebo títo vás budú klamať. Títo vám nepovedia nič nové, títo vám len povedia to, čo vy chcete počuť. Ale pravda je veľmi ďaleko. Takže teraz je na vašom rozhodnutí, hej, ako pri najbližších, ja neviem, či bude ďalšie referendum, alebo keď budú normálne voľby 2024, alebo budú predčasné voľby, že aké strany a koho budete voliť. Hej. Takisto ja vyzývam majoritu. Prebuďte sa už konečne. Za 33 rokov ľudia z majority nič pre vás nespravili. Obohacujú sa na vás, na vašej, jak sa povie, naivnosti, takisto aj na Rómov. Všetci sme občania. Takže bohužiaľ, ten výsmech, ktorý ďalej pokračuje, a ten lynč, takisto všetci si zoberte, kto lynčoval Rómov v Michalovciach, kto z toho ťažil. Urobili ste ho kolektívnu vinu z toho. Keď budeme púšťať vonka ľudí, tak jak bol u Deniča Bombiča, a tam povedal, že ide rozprávať o vode, zeme, pôde a dodatok neprispôsobivý. Už dneska už menia retoriku. Ja som bol dosadený,
Oni vedia, kým som platený, alebo on vie konkrétne, kým som platený. Referendum, zbytočne strata času. Polno peniaze to stalo. Hej. Sledoval som aj Danka zo SNS, hej, ktorý ostal pred parlamentom. Nedostal sa do parlamentu. A tam vyzýval, drahí Slováci, a nerobte si z toho nič, nemajte ťažkú hlavu. Aj tak sa do parlamentu nedostanú. Aj keď bude 1 200 000 hlasov, ktoré sú, povedzme 1 160 000, alebo koľko ľudí sa toho zúčastnilo. Si zoberte, koľko národnostné strany sú. Koľko máme národnostné strany? Hej? Vy počítajte 7, 8. Percentuálne, keď sa tie strany porozdeľujú, po 5%. Hej? Tak čo tam bude? Čo tam bude? Jedna pražnica, miešenica. Oni sa pospájajú. Fico, Smer, vyťaží z toho percenta. Hlas toho vyťaží percenta. A vy národnostné strany, hej, aj s Huliakom, to potom pochopíte. Hej. Ale už vám to došlo, že niekto tam urobil chybu, niekto dal do mne, jak sa povie, klamlivé správy, ale to už je neskoro. Ja som už zaujal svoj postoj a jak sa povie, už nikdy druhýkrát sa nepostavím do tej istého prúdu rieky, alebo v potokách teče voda, lebo to je čisté klamstvo. Takže poprosím ľudí, keď budete najbližšie sledovať Hruda Huliaka, tak sa opýtajte tieto otázky. Nech povie, kým som platený, kto ma dosadil, prečo naraz už jeho menovec, Radoslav Huliak, už hovorí, že sú aj dobrí Rómovia. To je celé smiešné. Už zase delia ľudí. Dobrý, nedobrí, žltý, červený. Je to čisto obyčajný zámer. Tie isté slova používa vlastne Martin Selecký. A na mojom Facebooku je otvorené komentáre, ktoré chcete, vy tam nájdete. Prečítajte, tie isté slova sú. Vyhovajú sa svojimi hlúpostiami, svojou, jak sa povie, nezrelosťou. Lebo neboli schopní pochopiť, že kto najviac dúdre na nejakého človeka, alebo konkrétne na mňa, tak ten vás nezradí. Ale povedal Hudo Huliak, národnej koalícii, veľký predseda strany, že Rómovia, povedal cigáni. Tak pozor, aby ste si to upresnili. Že cigáni posledný deň nás radia. Tomu dala Judita Lašáková. Takže aj toto sa opýtajte. Povedali ste v telefonickom rozhovore Dezerovi, že posledný deň, že od Judity Lašákovej máte referencie, že nás cigáni posledný deň zradia. Naraz žobrete už o ich hlasy. Naraz už hovorí so cigánov, osadníkov, za chvíľu budú stavať, alebo diať páni a dámy. Už nebudú neprispôsobiví. Už budú hovoriť, že sú slušní, neslušní. Takže to je najväčšia fraška celého tohto divadla. Preto ja vyzývam ľudí, skúste, obyčajní ľudia, ktorí ma sledujete, vystúpte, spojte svojich ľudí, ja neviem. Všelijakí, debatujte a treba založiť jedno občianske združenie a politickú stranu, kde budú Rómovia, aj nerómovia, aj menšiny. Minimálne z každej strany po 30-40 poslancov, či z majority, minority, z menšín, Maďarov, Rusínov, Polákov. Tedy sa politici položia a bude kolaps. Lebo nebudú stíhať klamať. Za 33 rokov si len menia strany a odchádzajú a prichádzajú. Tak, jak vlaky odchádzajú, tak aj ich politické dianie sa mení. Odídu z jedného nastupištia z hlavnej stanici, prestúpi na ďalšiu stanicu a to je to isté. Z jednej politickej strany odídu, prejdú do druhej politickej strany a v podstate furt sú tam tí istí ľudia. Takisto zase bola ďalšia vražda v Michalovciach. Ale furt ma vlastne, nad tým som dosť dlho rozprával, že naposledy tá vražda, ktorá bola v Michalovciach, držiteľ zbrojného preukazu, kde zastrelil svoju ženu a 2 deti, tak vo mne to bolo veľmi malo zmiešané pocity. Myslím, že už trebalo začať týchto ľudí preverovať, ktorí všetci máte tieto zbrojné preukazy, či ste psychicky prispôsobili, alebo nie ste labilní, že môžete byť držiteľia týchto zbraní. Ale samozrejme to ľudí zase nezajíma. Ľudí to nezajíma. Oni povedia fakta. Fakta nie sú. Fakta sú to, čo ľudia pustia vonka z ústov. Vy počujete len na sladké reči. Dajú vám déjà vu, ktoré je vlastne v podstate nesplniteľné. Ale očakávate.
že sa niečo spraví. Pustil som vám predtým, ako išla tá pesnička Žltá! Že aj veľa Rómov, partizánov bojovalo na ruskej strane, na slovenskej strane a takisto sú veľmi veľa na Slovensku, neviem ešte presne tie mená, kde sa najviac boli partizáni, kde ich terorizovali fašisti a Nemci, hej. Takže takisto národné koalície tam nemáte šancu a vy to veľmi dobre viete. Že bohužiaľ, a keď si prezrite percentuálne celé referendum, Bratislava najnižšia účasť, hej. Košice takisto totálna nulová účasť a žilo to samozrejme Banská Bystrica, Žilina, Martin, je najviac sú tieto pravicové strany a voliči. Takže a ešte ďalšia vec, vy nerobte z toho veľké halo, lebo to je len bublina, ktorá splaskne. Lebo jak začnú pravdivé voľby, tak tedy vidieť, ako bude kampaň Smeru. Tedy vidieť kampaň, ktorí tam budú ľudia na tých vlastne, na tej politickej, za politickú stranu, ktorí ľudia tu budú reprezentovať tú stranu. Takisto z Národnej koalície uvidíte, takisto vidíte z Republiky, takisto od Kotlebu. Mladý Pavol Slota, tedy tie vlastne hlasy sa roztreštia. Lebo veľmi veľa ľudí pôjde vlastnou cestou. A samozrejme vyjdú liberálne strany, ktorí, to ja ich nebudem rozprávať, Rómovia, občania Slovenska ruským pôvodom, alebo slovenským pôvodom, alebo akým pôvodom, budú voliť tieto strany. Nikdy v živote nebudú voliť rasistov, nacistov, náckov. Už to pochopte. A bohužiaľ, to je tvrdá realita celého Slovenska. Tak, jak dali, vlastne som dal dneska naše slovenské staré peniaze. Prečítajte si ľudí komentárov. Sami ľudia doteraz komentujete, čo ste si mohli dovoliť kúpiť za slovenské peniaze a čo si môžete dovoliť dneska kúpiť za euro. Kto schválil euro? Aká politická strana? Myslím, že netreba všetko len, ale asi treba zdôrazňovať a poukazovať na to. Hej. Zdravím tú hlavnú moju jednu pani, ktorá tu je, na ktorú, keď mi niečo napíše, je tu, neviem už aj nejak sa volá, ale to nevadí, ja jej skritizujem, ale sa viem aj ospravedlniť. Minulé video som to zrobil presne kvôli tejto pani. Ja si ju nájdem, počkajte, jak sa volá. Aby som vedel povedať jej meno. A vtedy pochopíte, že čo to je, ako idú nás ľudia, alebo ako ľudia zase nás idú zneužiť. Takže zdravím Mária Jarošová. Hej. Aby ste to pochopili, pozrite si celý priebeh videa. Áno, ja kritizujem, ja poukazujem, ako ľudia mi píšu, že furt točíte na opozíciu, poukazujete na politikov. Ja utočím aj na Matoviča. Utočím aj na Naďa. To nie je pravda. A tieto klamstvá, ktoré ľudia používajú, a hlavne ten Martin Stelecký, to isté je tu, mám ten koment tu, to je to istý človek, ktorý, pozrite aj tamto, čo som huľaka, pozrite, v NK sú aj slušní Rómovia, aj iné menšiny. To je ten istý rukopis. Tam je dovolené, jak u Kotlebu, len určití ľudia môžu komentovať. Hej. A tomu človekovi som aj napísal, či tam nie je náhodou Rudo, skrytý za tým vlastne, jak sa povie, za tým nikom, hej, alebo za tým Facebookom. Takisto, keď poviete, dajte ten dôkaz, oni ho nedajú, lebo nemajú. Hej. Len zrobili konšpiračnú teóriu a mysleli, že ma pošpinia a že ma odstavia. Lenže problém taký nastal, včera už celý deň, preto chcel som sa aj vyjadriť včera, ale nedalo sa. Nie, že sa nedalo, psychicky som to nezvládal. Som bol veľmi vyťažený a myslím, už trebalo včera vypnúť mi, ale totálne vypnúť. Začali mi volať, to sú také skupinky ľudí, ako napríklad zo Sheffieldu, mi zavolal jeden môj kamarát, veľa ľudia vedia, je z dosť veľkej dediny, pri nich je takisto veľmi veľká osada. A mi povedal, Deži, ty si na Darnale? A ty mi nevoláš, na akom ja som Darnale, že som v Sheffielde. Ja keby som bol v Sheffielde, tak ti zavolám a idem ku tvojej žene na kávu a idem sa najesť. Hej. Takže neviem. Hej. Takže
už ľudia majú vlastne tam zmiešané pocity a verte tomu, čo sa prebehlo včera, no neviem včera, počas referenda, cez Messenger, ako fungujú Rómovia, to si vy ani neviete predstaviť, ja ich tu nemusím mať. Ja nemusím mať 1000 sledovateľov, ja niekto má 70 000 vlastne zhľadnutí videnia. Mňa to nezajíma. Ja zapnem Messenger, privolám si tam 10-15 ľudí, 5 ľudí. Opýtajú sa ma otázky, poviem im veci, keď nerozumejú, opýtajú sa ma zase. Aj keď hodinu, 2, 3 vysvetlím to. A keď nie každému, zvlášť to vysvetlím. A oni už idú medzi svojich ľudí. Oni to začnú vysvetľovať svojim, jak sa povie, svojim bratom, sestrám a už sa to šíri. Vy vidíte len jednu časť tu na Facebooku ako teraz. Ale druhú časť nevidíte. Takže takisto, jak mal prísť Mazurek do Anglicka, to už je možno stará fráza, ale to sa všetko inakšie. Na Slovensku ste videli tie pochody, tie štrajky a všetko protesty, čo sa robili. A tým pádom končil aj Rudolf Huliak. To vy si nemyslíte ľudia, že ja tu musím mať 40 ľudí, 200 ľudí, 300 ľudí, 10 000 čerovaní, ja ich nepotrebujem. Ja len im dám odkaz, že som furt tu. Oni povedia, tu je, drží, všetko je v poriadku. Takže tam není o čom ani diskutovať. To len robím nejaký, jak sa povie, takú exkurziu pre veľa ľudí, ktorí sú ľudia z majority, občania Slovenska, ktorí takisto ste občania. A takisto budete trpieť. Aby ste to raz a navždy pochopili. Teraz vám ukážem taký malý, čo sa týka, teraz trošku skočím ku susedom do Českej republiky. A ukážem vám Babiša. Možno veľa ľudia, ako myslím majorita, to ani nemá kde vidieť. Ja som to ani nezverejnil. Nebolo kvôli čomu. To je prvá vec. Druhá vec, je to nepotrebné. Ja vám to poviem rovno. Ja sa neorganizujem. Ja vlastne nejdem nič robiť, čo sa týka ohľadom Babiša. Alebo prezidenta voľby Českej republiky. A to z jednoho obyčajného dôvodu, lebo jej nerozumiem. A nechcem tam narobiť vlastne nejaké nezhody, znepokojenia, že by som povedal niečo, čo by som nevedel potom obhájiť. Takže ja si to nedovolím spraviť. Tí ľudia, ktorí ma poznajú, tak to vedia. A raz Deži povie tak to musí byť. Tam cesta iná u mňa nevedie. Takže napríklad sme tu, neukážem vám ani kto to zdieľal. Je to čerstvé video, prepnem si to, pozrite ľudia. Alebo keď chcete, ukážem vám aj zväčším vám to, pozrite. Pustím vám, pridám vám hlas. Pozrite Babiš. Môžete ísť vám dám aj celý úrok, kde je ten mi pani? Máte tam, vidíte, choďte. Tam má to jeden deň. Toto je tá politika, ktorú sa naučili už robiť aj Babiš. To urobil aj Orbán, že zavolal rómskeho speváka Grofa, ktorý, veľmi veľa tam sú lásky Rómovia. Myslím, že je dosť rešpektovaný medzi tými ľuďmi. A odfotil sa a kampaň robili. Takže takisto si ľudia už konečne uvedomte. Tam je druhý pohľad. Mám aj to video, čo sa týka oslovenia nejaké menšiny, ktorá dala Zuzana Čaputová. A je tam vlastne, volá sa Jurinová, ktorá je ako menšine tam napoveda alebo pomáha prezidentke a ešte jeden človek. Ja mám tie mená, len teraz ich neviem, a nie sú ani dôležité. Robia pre vlastne v Nitre, čo je tá fakulta, kde aj Polák učil, to sú všetko východenci z tejto školy. Oni ma veľmi dobre poznajú. A viem ich slabosti, viem, kde sú ich. Jednoducho viem všetko, ale toto nie je ten problém. Takže aby ste sa ľudia, keď ja hovorím vždycky, ste sa nepoučili do dnešného dňa, ani z minulosti, tak budete trpieť. Tak ani budúcnosť vás nepomôže.